There goes my heart beating. V júli jsme boli pri Primoštejne v takom krásnom vinárstve na Kohci. Boli len také olivovníky, sády a tak. No a úplne na vrchu toho kopca bolo také krásne staré vinárstvo. A sme tam boli aj s jeho rodičmi a s mojimi rodičmi. A mali sme tam nejakú ochutnávku. Vtedy vlastne začal západ slnka. No a vtedy ma celou rodinou požal ruku. I'm hopeless now. I'd climb every mountain, swim every ocean. Ten si podľa mňa stále ešte neuvedomuje v tomto momente, akú skvelú, úžasnú a krásnu ženu si bere na mňu svojim životom. Najviac najmilujem, že ma vie v určitých situáciách usmerní ako človek. Že taká opora, keď mám niekedy zlé rozhodnutia, tak stojí za ne. Vždy akákoľvek je príležitosť, kedy som smutná, alebo nejak nešťastná, alebo tak, vždy ma vie rozveseliť. You are the reason.